Dobre, takže ja som teda zhrnula nejaké základné obmedzenia, ktoré sa týkajú samotného marketingu na zdravotnícke produkty a služby. A v podstate je to jednak pre reklamné systémy Google Ads a Facebook a zároveň som v tej druhej časti aj zhrnula nejaké veci, ktoré priamo súvisia so tou šíriacou sa pandémiou, čiže akým spôsobom sa vlastne teraz jednotlivé reklamné systémy prispôsobujú tejto situácii. Na začiatku by som len definovala, že čoho sa vlastne tie obmedzenia presne dotýkajú, že čo všetko sa týka nejakých medicínskych alebo zdravotníckej alebo zdravotníckych produktov či služieb. V podstate najviac obmedzení sú asi certifikovaní farmaceutickí výrobcovia. V podstate ide o to, že inzercia je úplne zakázaná, pokiaľ certifikácia nie je schválená zvlášť Googlom. A v samotnej prezentácii som nalinkovala jednotlivé formuláre, cez ktoré sa dá o certifikáciu aj požiadať. Čiže viac menej inzercia je možná iba na lieky, ktoré nie sú na predpis. Na predpis sa to dá iba v nejakých špecifických krajinách, pokiaľ viem, tak Nový Zéland a Amerika. Ale viac menej sa teda dá inzerovať iba na lieky bez predpisu a iba za podmienky certifikácie. Podobné pravidlá platia aj pre online lekárne, čiže nejaký doktor, max alebo pilulka, takisto iba s certifikátom. Ďalšie obmedzenie je na názvy liekov alebo ich zložiek, ktoré sú viazané na lekársky predpis. To znamená, takéto slova ani frázy obsahujúce tieto názvy sa nesmú vyskytovať ani v reklamách, ani v kľúčových slovách a dokonca ani na cieľových webových stránkach. Čo to znamená? Vlastne niektoré lieky sú voľnopredajné, čiže dajú sa kúpiť aj bez predpisu, avšak ich zložka môže byť viazaná na lekársky predpis. V takomto prípade, ak sa napríklad na stránke uvádza zloženie daného lieku a je tam uvedená aj tá zložka, ktorá je na lekársky predpis viazaná, tak s tým Google má problém. To znamená, že viac menej tú reklamu, nedá sa táto stránka použiť ako cieľová stránka tej danej reklamy a dá sa to teda riešiť tak, že sa za cieľovú stránku tej reklamy vyberie nejaká iná podstránka, alebo sa to zloženie, teda ten obsah, sa zo stránky odstráni, tak aby vlastne Google nedetekoval presne tú zložku alebo názov, ktorý je na ten predpis viazaný. Ďalej sa to týka nejakých nedovolených látok a suplementov, kde som tiež nalinkovala samotný zoznam. Google vždy uvádza, že ten zoznam nie je vyčerpávajúci. To znamená, že keď sa mu niečo nepozdáva, tak to môže zakázať aj tak. A viac menej sa takéto prípady potom riešia vždy individuálne so samotnou Google podporou a vo veľa prípadoch aj úspešne, čiže sa pri predložení nejakých certifikácií tá inzercia spustiť dá. Len to treba teda riešiť individuálne. A zároveň je obmedzená inzercia na Google nazýva špekulatívnu alebo experimentálnu liečbu. A konkrétne uvádza liečbu kmeňovými bunkami, genovú terapiu, biohacking a podobné veci, ale my sme sa stretli aj vlastne s obmedzeniami, ktoré sa týkali prírodných liečiv, čiže inzercia na nejaké prírodné lieky, ktoré pomôžu odstrániť nejaký zdravotný problém, je tiež považovaná za experimentálnu, aj napriek certifikáciám a povoleniam. Takže tiež sme to potom museli vždy riešiť individuálne. Samozrejme, vo väčšine krajín je zakázaná inzercia na už také celkom extrémne veci, ako sú potraty či testy na HIV a tiež služby orientované na liečbu závislosti. To znamená, že nemôžno ani propagovať kliniky, ktoré pomáhajú s liečbou depresie alebo alkoholizmu a podobne. No a tiež je zakázaný nábor na nejaké klinické testovanie. Potom, ako sa to priamo dotýka, vlastne, že čo sú tie konkrétne obmedzenia, tak jednak, že sa na spomínané veci zakazuje viac menej inzercia, ale zároveň aj pre veci, ktoré, alebo teda zdravotnícke služby, ktoré nejako neporušujú pravidlá inzercie, môže ísť aj o napríklad nejaké lekárske vyšetrenia alebo nejaké konkrétne lekárske procedúry, tak Google zakazuje remarketingové publika, to znamená, že nemožno niekoho remarketovať na základe toho, že už poznáme jeho zdravotný stav. A takisto zakazuje custom intent publika,
Custom intent publika sú vlastne publika, ktoré si vytvárajú inzerenti na základe nejakých detailných špecifikácií používateľov. To znamená, že nadefinujú nejaké konkrétne kľúčové slova, ktoré by predpokladaný potenciálny zákazník mohol hľadať. Nadefinujú konkrétne webové stránky, ktoré by mohol potenciálne navštevovať. To znamená, že ak by som napríklad chcela vytvoriť custom intent publikum na niekoho, kto by mohol mať záujem o napríklad plastickú operáciu, tak by som nadefinovala do publika kľúčové slova, kde vlastne ten používateľ mohol hľadať niečo také ako plastika, neviem, prsníkov, nosa. Mohla by som tam nadefinovať konkrétne stránky, kde, alebo fóra, ktoré mohol potenciálne navštevovať. A všetko toto je vlastne zakázané na takéto, na služby takéhoto typu. Ten obsah súvisiaci so zdravím zahŕňa napríklad stavy fyzického alebo aj duševného zdravia, vrátane nejakých chronických stavov, tiež sexuálne zdravie. Takisto tento obsah zahŕňa aj produkty na liečbu alebo správu zdravotných stavov, vrátane voľnopredajných liekov a vrátane aj lekárskych zariadení. Čiže všetko takéto sa vlastne nedá nejako remarketovať. Takisto takýto obsah zahŕňa dlhodobé alebo krátkodobé zdravotné problémy súvisiace s intimnými a telesnými časťami alebo funkciami, vrátane genitálnych, črevných či urologických funkcií. Tiež nejaké invazívne lekárske postupy, vrátane kozmetických operácií, čiže už aj tak, ako som spomínala, tak to môže ísť napríklad o tie plastiky. Zároveň to zahŕňa aj výplňové procedúry, ako napríklad botox alebo kyselinu hyalurónovú, čiže čokoľvek, čo viac menej je invazívne. A takisto je problém aj s inzerciou na vlastne produkty, ktoré môžu pomáhať opatrovateľom postihnutých ľudí, lebo to viac menej implikuje, že teda sú v nejakom blízkom kontakte s človekom, ktorý má postihnutie. Čiže takisto sa nedá remarketovať ani nejako presne cieliť opatrovateľov týchto ľudí, čiže nedá sa promovať napríklad zdvihák pre postihnutého, plošina, ktorá vlastne slúži na posúvanie tých invalidných vozíkov, ani nič takéto. Už nám to teda aj viackrát sťažovalo situáciu, že mali sme klienta z takejto oblasti a v tomto som napríklad bola, že ma to aj celkom zaskočilo, že vlastne ani takéto veci nemožno propagovať, hoci by teda mohli byť aj vlastne napomocné. Ďalej, čomu som sa venovala, tak boli, že ešte obmedzenia pre Facebook. Facebook je v tomto trošku viac benevolentný, ak to tak môžem povedať, lebo nejakým spôsobom nezakazuje remarketing na vlastne teda súvisiaci nejako so zdravotným stavom. Čiže pokojne môžete remarketovať niekoho, kto sa objednal na plastiku cez vašu stránku alebo niečo podobné, alebo kto si nakúpil v lekárni nejaký konkrétny liek. Čiže viac menej to Facebook nejako nerieši. Skôr rieši obsah tých reklam a vlastne zakazuje reklamy, ktoré zbierajú informácie o zdravotnom stave, prípadne reklamy, ktorých obsah nejakým spôsobom implikuje zdravotný stav toho používateľa. Čiže ako príklad som uviedla, že je v poriadku uviesť napríklad do titulku reklamy, že ide o terapiu pri depresii, ale nie je v poriadku uviesť, máte depresiu, pomôžeme vám s tým, lebo tam vlastne implikujeme, že človeka, ktorého cieľime, má nejaký teda psychický problém. Ďalej Facebook zakazuje zobrazovanie záberov pred a po, ktoré by mohli vyzerať neuveriteľne alebo teda nečakane. Zakazuje reklamy, ktoré by používateľovi mohli vyvolávať nejaké negatívne sebavnímanie, to znamená nejaké útočné reklamy napríklad pri propagovaní dietologických plánov alebo prípravkov na chudnutie. Takisto je problém so cieľením samozrejme na používateľov pod 18 rokov. Na Google to ani nie je možné, čiže neviete ani zacieliť mladú cieľovú skupinu. Facebook to vlastne len špecifikuje tak, že reklamy v oblasti zdravia, fitness a chudnutia sa na mladších ako 18 rokov cieľiť nesmie. Uviedla som tiež niekoľko konkrétnych príkladov vlastne z Facebookovej podpory, kde on vlastne definuje, že ktorý obrázok v reklame je a nie je v poriadku a prečo. Čiže je v poriadku uviesť nejakú celú postavu bez detailu na nejakú konkrétnu časť tela,
Máme to aj v praxi odskúšané, keď sme vlastne inzerovali na plastiku prsníkov. Viac menej bolo v poriadku uviesť teda obrázok ženy, ktorá mala väčšie prsníky, zjavne teda upravené nejakou plastickou metódou, ale nebolo v poriadku uviesť to iba ako detail na tie prsníky. Čiže s týmto je to také, že treba veľmi citlivo pristupovať alebo vyberať to, čo sa v tej reklame zobrazí, lebo viac menej tie viacnásobné porušenia potom vedú k úplnému zastaveniu účtu, čiže sa už nedá ďalej použiť a treba to potom znova individuálne riešiť s Facebookovou podporou. Takisto je v poriadku tam inzerovať na nejaké napríklad teda prípravky na chudnutie, ale formou takou, že sa tam napríklad uvedie nejaký obrázok, ktorý implikuje zdravý životný štýl, alebo teda nejaký zdravý jedálniček, ale nie je v poriadku teda tam uviesť, že napríklad ten obrázok s tou váhou, tak v podstate to implikuje, že človeka, ktorého cieľime, tak má nadváhu. Čiže to je tiež vlastne medzi tými zakázanými obrázkami. Potom som sa teda bližšie pozerala na to, že ako teraz tie jednotlivé reklamné systémy odpovedajú na tú krízu s koronavírusom. Facebook a Google viac menej teraz prispôsobili jednak svoju komunikáciu a aj robili nejaké konkrétne opatrenia, aby pomohli vlastne pri vlastne riešení tej pandémie. A nejaké konkrétne veci som aj uviedla, tiež je to prelinkované na samotné články, kde sa o tom vlastne píše, aj prípadne ide o vyjadrenia z Facebooku alebo Google. Oba reklamné systémy zakázali inzerciu na rúška a aj na iné produkty, ktorých je momentálne nedostatok, ako sú napríklad dezinfekčné gely. Facebook ako dôvod uviedol, že ide vlastne o vykorisťovanie, alebo teda o také obohacovanie sa na takejto zlej situácii. Čiže to aj uvádza ako hlavný dôvod v tom článku, ktorý som tam pripojila. A Google zase ako hlavný dôvod uvádza, že sa v súvislosti s rúškami a koronavírusom uvádza množstvo nepravdivých tvrdení s ohľadom na to, ako pomáhajú, respektíve nepomáhajú pri chránení sa. A tiež sa akože od toho chcú dištancovať. Oba reklamné systémy tiež vlastne bojujú s problémom, že schvaľovanie nových reklám trvá teraz dlhšie, takisto odpoveď podpory môže trvať dlhšie. To môže byť spôsobené jednak tým, že možno tiež je časť pracovníkov v karanténe alebo niečo podobné a takisto je určite veľa vecí, ktoré teraz riešia s ohľadom na samotný koronavírus aj v jednotlivých tých reklamných systémoch. YouTube po opätovnom zvážení povolil monetizáciu videí, ktoré nejakým spôsobom súvisia s tým koronavírusom. Pôvodne to bolo zakázané, čiže reklamy sa nemohli zobrazovať vo videách, ktoré nejako komunikovali informácie o koronavíruse. Teraz už môžu, ale sú tam nejaké teda obmedzenia na počet tých reklam, pokiaľ viem. A Facebook teda ešte sa nejako viacerými spôsobmi zapája do boja proti tomu koronavíru, jednak nejakými zbierkami, pokiaľ viem, takisto sa snaží prečisťovať informácie súvisiace s koronavírusom, aby sa nešili nejaké hoaxy. Všetko uvádza v tom článku, ktorý som tam tiež pripojila. Google tiež upravil samotné výsledky vyhľadávania a vytvoril portál, ktorý agreguje všetky dáta súvisiace s koronavírusom. Momentálne v Spojených štátoch, ale bude sa to postupne rozširovať aj na ostatné regióny. Samozrejme, z toho vyplývajú aj nejaké iné veci, ako napríklad nevyhnutnosť updateovania kreatívy, ktorá sa aktuálne používa, takisto nejaké otváracie hodiny či informácie na jednotlivých webových stránkach, alebo ide o samotnú nutnosť prispôsobenia webovej stránky tej situácii s koronavírusom. A uviedla som aj jeden konkrétny príklad, ako sa s tým vysporiadala Heureka. A v podstate Heureka sa prispôsobila tomu šíreniu pandémie tým, že jednak sú všade viditeľné informácie, ako teraz funguje doručovanie zásielok a ako teraz funguje ich podpora. Čiže na každej podstránke, na ktorú sa dostanete, tak sa ľahko viete preklikať informáciám o vašej zásielke alebo objednávke. A samozrejme, ale teda ešte navyše okrem toho,
vytvorila špeciálnu podstránku. Tuto je to vidieť, že vybavte sa proti koronavírusu a viac menej sa dá prekliknúť na špecifickú podstránku, ktorá agreguje produkty, ktoré by potenciálne mohli potrebovať používatelia, ktorí sú aktuálne doma v karanténe. A vlastne je to také akoby uľahčenie, aby ste sa jednoduchšie dostali k tým produktom, ktoré by ste v tejto situácii mohli potrebovať. Je veľmi prehľadná, tie produkty sú rozstriedené podľa kategórií, presne, že na prácu z domu, upratovacie prostriedky, zdravie a hygiena, domáce cvičenia a podobne, čiže všetko, čo taký človek v karanténe alebo na dlhodobom home office môže potrebovať.